To, že sa situácia zlepšuje, ale neznamená, že sa nemôžete nakaziť. Na Liptove sa napríklad po tradičnom stavaní májov nakazilo viacero ľudí. Igor Matovič o nej ani neinformoval osobne. Odletel do Ameriky a nechal to na podriadených. Prehľad zmien, ako aj návod, ako sa orientovať v novom COVID-automate, nájdete na spravodajskom webe televízie joj.noviny.sk. Bol som bezúhonnou osobou a v dôsledku stabilných a poctivých príjmov som nemal potrebu podieľať sa na akýchkoľvek kriminálnych aktivitách. Týmito slovami chcel pred špecializovaným trestným súdom bývalý šéf špeciálnej prokuratúry Dušan Kováčik docieliť svoje väzobné prepustenie. Súd dnes televízii JOJ zverejnil podrobnosti svojho zamietavého stanoviska. Dnes dostal tretí blok jadrovej elektrárne v Mochovciach povolenie na prevádzku od úradu jadrového dozoru. Znamená to, že izraelsko-palestínsky konflikt sa naďalej zhoršuje. Pri izraelských leteckých úderoch na pásmo Gazy už zahynulo najmenej 83 ľudí. Izrael hlási ďalších 7 obetí, ktoré pripravili o život palestínske rakety. Situáciu navyše komplikuje etnické násilie, ktoré hlásia z rôznych kútov krajiny. Nasledujúce zábery nie sú vhodné pre maloletých divákov. Únia miest Slovenska, ktorá zastrešuje 2 milióny obyvateľov, ostro kritizuje návrh zmien zákonov o výstavbe a územnom plánovaní. Hoci stavební Slovensko, Česko, Maďarsko, Rakúsko a Slovinsko uvažujú o dohodách, ktorými by vzájomne umožnili cestovanie pre zaočkovaných proti covidu. Mohlo by sa to podariť ešte pred začiatkom leta, keď má celá Európska únia zaviesť covid pasy. Dnes o tom v Bratislave rokovali ministri zahraničných vecí. V okolí obce Šurienky v okrese Nitra sa objavila medvedica aj s dvoma mladými. Obyvatelia spozorovali šelmy na poli, niekoľko metrov od domov. Aj skúsení poľovníci hovoria, že niečo také ešte v tejto lokalite nikdy nevideli. A ľudí vyzývajú k opatrnosti. Pozrieme sa na ďalší príbeh policajtov, hasičov a záchranárov z populárneho seriálu 911. V dueli sa tentokrát stretne Boris Kollár s Petrom Pellegrini. A my sme tu pre vás opäť zajtra. Užite si ešte pekný večer a dovidenia. Dovidenia.